Dnešné video sa budeme snažiť dostať von z backrooms. Podarí sa nám to, alebo nie. Máme na to nejaký čas, lebo Rino je hladný a Smilo je tiež už unavený. Čaute chalani. Ahojte. Dobre, ideme na to hneď 3, 2, 1, štartujeme, ideme hľadať von východisko z backroomsov, poďme. Štartujeme GT, pijem GT, som MVP. Ideme, Poďme, ideme rýchlo. A kde mám, čo mám hľadať? Neviem, ideme za Rinom asi pravdepodobne. Hej, myslíte, že to je dobrý nápad? Dúfam, že hej. A vždycky to prepája nejaká dlhá chodba ten východ. Počkaj, tuto, naľavo. Vyzerá niečo dlhé. Kde si naľavo? Tuto. Tu je nejaká izba. Ideme. Vidím, Rovno. vidím. Poď. Našiel som to. Počkajte ma, To bolo chlapci. aké ľahké, chalani. Počkajte ma. To bolo celkom ľahké. Nemáme, že na čas? Za mnou Tu sme na čas? Počkaj, za mnou sa zavrela stena, Rino, pozri za seba, za tebou sa zavre stena, keď sa tam keď prejdeš. Tam sa, Čo je my za sa levo? nevieme vrátiť naspäť. Teraz Cesty pozor, späť. brzdi, tu padneme dole. Kde padneme? Tuto pozor, sú jamy všade. Ó, ty kokos, tak to vyzerá mega. Kamarát, to je čo? Počkaj, To nie je tam je toto. napravo je východ, ja tam vidím napravo A východ. ako mám? Aha, dobre. Tam je napravo Tak je ja tam diera, idem. diera v stene je tam. Smilo, ty už z toho auta nemáš nič, to čo je? Jak, Ty že si bol nemám zase, nič? ty si bol zase na týždeň v Krupine isto. Čo? Ja som ani raz nenarazil. Ale ja vidím tvoje auto úplne rozbité. Bože, ja tu nezabočím, to čo je? No, Nero! tak dali ste si zlé auta. Nero! Dovi. Bože, tuto mám dobrú onu. Ale ja mám dobré auto. No ja už som našiel východ, ja vám Ja sa tu tam čakám. nedostanem. Ja som tu už našiel východ. Smilo úni už, chcem ísť tam. To si robíš prdel. Tak nič, no tak ideme to urobiť na Číňana a ideme dopredu. Tá auto nechce ísť, dobre? Však ja ti pomáham. Počkaj, ja sa takto viem podvihnúť, Áno? točím teraz, počkaj. Dobre, mám to! Dobre, backroomsy, Ideme hore? život backroomsov sú vybavení. Poďte. Let's go! Teraz kade? Toto čo je? Počkaj, ja som na to To zasekol. naľavo vyzerá veľmi šialene. To naľavo vyzerá veľmi creepy, tomu ver. Teraz poďme doprava? Neviem, ja idem sem. Ježiš, ak sa tu krúci. Toto je Mne to čo? nevyšlo. To čo je? Nejde auto To iba zase? miesto s rozbitými autami. To si robíš Pane srandu. Bože, normálne Volkswageny tu ja musím ťahať. Ukáž, idem sa pozrieť na tú miestnosť. Toto sú tí padnutí, čo prišli z tej predošlej onej miestnosti asi. Ale mohol by si uhnúť, lebo chcem prejsť. Snažím sa, už to ide. Smilo, uhni. Ideme to. Ne! Choď. Idem, som tu. Rýchlo, poďme. Teraz. Ježiš, toto čo je zase? Počujete na mňa, však ja vás chcem mať na kamere. Ja som to dal ako nič. Ježiš Mare, toto je čo? Tam sú tie mŕtvoly Poďte, pod nami poďte, našich aut, tam sme boli Smilo predtým dole. Dobre, choď. Sa vyblíkam Poďte. jak BMW. To sme inde zase v ďalšom leveli. Áno, toto je nový level. Hej. Teraz čo, kam máme ísť? Počkaj, tam je naľavo niečo vidím. A tam je počkaj, tu je viacero takých východov, kámo, ne? Poď s nami, Bím. Že by sme to takto ľahko našli? Poď do Tu je ďalšieho duch, nejakej kámo, tu je duch. Tu je tma. Tu je tma. To čo je, kámo, kam sa dostal? Zapni svetla. Čo je za tmu? Pomoc, kámo. Zapni To svetla. kde sme? Čo si blázen? Čo je? Ježiši Kriste. A ja idem Čo si prvý, našiel hej, za to je mapu? super. Hej, Smilo je proste obetný baránok. To sú kancelárie. Kto tu má kanceláriu takémto, proste toto mi povedz doma, to tu má niekto pracovať? Tam sa robia AI vizualizácie. Počkaj, Rino, tu sa dalo ísť doprava. Tak teraz káde? Ideme sem pozrieť doprava? Tu zase rozdvojka, ďalšia rozdvojka, sama rozdvojka, Ja kámo. nechcem, aby sme sa rozdelili. Počkaj, kámo. tuto sa poďme pozrieť, čo tu je? Poď za Tak mám mnou. cúvať? Vidíš moju menovku alebo dačo aspoň? Smilo! My sme sa našli. Tak toto je zlý smer tým pádom. Poď sem naspäť a poď doprava. No dobre. Tu je nič, to je slepa. Slepa, tu je ešte aj gauč je tu. Tu si môže sadnúť na gauč. No ja už si idem oddychnúť. Nakoniec som chcel ísť správne. Tak asi áno. A tu je ďalšia rozdvojka, ale zase. Či není? Dobre, není. Poďte za mnou. Tu zase Ale Ježiš slepa. nikam nejde. To čo tu je, kámo? Tak ideme strednou cestou. No tak ako som chcel ísť celý čas. Hlavne on má tie inštikty prežitia v sebe najviac zapnuté z nás, takže podľa mňa on... Však lebo on žije v krupe, tak to on musí mať zapnuté non-stop. Našiel som nejaké svetlo, Hej, ale to je iba textúra svetla. tam naľavo nič není. Odtiaľ som došiel z tej ľavej, Au. tam je stopka, tam nič není, to je slepa všade, takže to je nič. A keď chcete vidieť Aha. niečo creepy, tak sa otočíme a tam vám to ukážem, čo tam bolo a tam neviem, či sa prediereme. Toto čo tu je, kámo? Stoličky. Stoličky, wow, tak to je aké creepy. Ja sa bojím. Pane Bože. Toto sú kance ďalšie, to sme neboli ešte. Tu je cesta. Kde? Takto doľava. Lebo ja sa nebojím. Aha, chlapci. Čo? Svetlo? Vidím svetlo na Poďme. konci Teba tunela. tam dobre, akože normálne, že... Dobrý deň. Ó, kámo. Ó, Život. to čo je? No tak toto je hotovo. Čo je? No, v leveli. Toto sú tie tieto hororové. Tak poďme doprava, dobre, okej? Dobre. Takto vyzerajú moje sny každú noc. Joj, pane Bože, ty takto medzi stenami Plný. snívaš. Tu To je čo je? elektrické vedenie. To sme Kámo. skončili, kámo, toto si nerob srandu. Tu kde sme? Ideš popri elektrickom vedení, nie? Easy. Hľadáme dieru v stene proste podľa mňa zase len. Tam je stolička napravo len tak. Čo tu Dobre. máme hľadať vôbec? Počkaj, kámo, tu je ulička. Máš to? V tomto rohu je Máš ulička, to? pozri. Aha, Smilo, poď k nám. Ja som že máme hľadať nejakú dieru v stene, a tuto je hen, pozri, to je normálne, že je ulička. Aha, ozaj. No ja som hovoril, že na konci toho vedenia by to mohlo byť. No v podstate sme na konci vedenia ináč reálne, hej, on to smeruje k tomu. No poď, ideme do uličky. Fú, a to je aká dlhá, kamoško, to kam zase pôjdeme. Moje auto nechci viac ako 80-kou. Chalani, to je koberec ten autičkový, čo si mal ako dieťa. To kde mám
ísť teraz? Zase musíme hľadať. Už som nejak došiel. Rinom, poďme za Rinom. Prečo za mnou zase? Dobre, poďte, no. Lebo ty sa stratil v prúpine, tak sa stratíš aj tu. Ale držte sa v prúhoch normálne, čo idete do protismeru? Tým pádom nás čaká ešte dosť veľa levelov, lebo viem o jednom leveli, ako má vyzerať a ešte furt tu nebol. Ale pozor, chod si, počkej, Čo? zastav. Backrooms? Lebo chodec išiel. Entity tu chodia nejaké? Smilo už má vidiny podľa mňa, ho ovládli tie entity podľa mňa. To mi nehovorí, že som našiel východ, to je Slepá ulica? Aha, hej. Už som sa potešil, že som našiel oné. Inak ja som našiel asi východ, by the way. Tu je, No, chalani, áno. chalani, tu je východ. Ja som Áno. našiel východ. Nie, tu sme prišli. Ja som No, našiel tak poďme reálny Kde východ. je Smilo? Tak poďme za Smelom. Ideme, Ideme ukáž. za tebou. Ukáž. A fuck, kámo. Ideme do tunela, let's go. Vchádzam do tunela. Vytonul ako višňové. Vyšňové, lol. Popožeň ma, to ide pomaly to auto. sorry. Makaj. Zazíme. Ne, pozor! Brzdí. Toto čo je táto cesta dole, túto pozor, toto čo je? Ja je takto asi nič, toto nechceš tam padnúť. Tam sa dá ísť hore? Som tam. Áno, Je tam niečo? Smelom som pomohol. Tak počkaj, ja tam nevylezem podľa Ešte mňa. vyššie sa tu dá ísť. No tak to nič, kámo. Treba ísť hore. Dobre, ďakujem, Rido. Ja vás všetkých povyhadzujem hore. Backrooms sú šialené, totálne šialené. Aha, dobre, sme Už ja hore. som- Dobre, a Rinko, už si tu? Už si tu? Dobre, poď Áno, ideme. jasné. Toto je zase ďalšie budisko iba hore niekde, kokos. My musíme Dopredu. teraz nájsť reálne rampu, čo nás dá ešte vyššie teraz. Tak to si robíš srandu, kámo. To teraz kam mám ísť? A si že ideme vôbec dobre? Čo? Ja neviem, tak ale dá sa ísť tu hore. Tak uvidíme, no poďme. A dá sa ísť hore, stále ideme hore. Hej, ideme hore a ja už som, že hore a ďalej. Myslíš, že sme dobré? No ja dúfam v tom, Rino. Musíme preskakovať na druhú stranu. Ja sa A my? dostal na ďalšieho levela, ani neviem jak. Čo? Ja som Tým ďalším čakám levele. ťa. Počkaj, však ste úplne mimo mňa už. No tak poď sem. To jak môžeš, ja som takýto slepý, že nikdy to nenájdem? Už idem. Poď, Ktorá si to poď. cestiček to bola do keľu teraz? To je jedno. Dobre, idem. Som nejako náhodou šikanoval Rina a som objavil východ. Áno, ako vždy. Celé backroom sú o náhode, proste ty sa musí dostať do bezpečného miesta za každým. A už je tu svetielko, už ste blízko. Ty vole, aký jump. Pane Bože! Pozor! Ó! Dobre. Aha, stena sa zatvára za nami rovno. Dobre, vybavené. Toto čo sú, Teletubbies alebo čo? Ale tu sú ako keby také rybky vo vzduchu. Kámo, ja furt čakám na ten jeden level, ktorý som videl a doteraz tu nebol ešte. Toto ešte nič oproti tomu, čo len príde, chalani. No tak to som zvedavý. Čo tam je naľavo? To je iba sklo? Že by tam bol zase východ? Ideme ho skúšať. Ježiš, tak na tento kopec musíte trošku ísť rýchlejšie. Ale viete o tom, že my sme Dobre. už prešli, že 3 km sme prešli reálne v hre? Aha, tu je koniec, áno, tam je niečo čierne. Čo je? Ale nie. Není to východ? Počkej, tam sa k tomu dostaneme po celom obvode mapy. To si robíš srandu. Sa pozri, aha, to vedie úplne po kraji až tá cesta. To si robíš srandu, kámo. My to musíme celé obísť. Ale aspoň vieme Čo? cestu. No tak nič, ideme na to, Hoši, poďme. To musíme to zvládnuť už. Je tam, myslíš, ten obvod mapy reálne, kam ideme teraz? Neviem, ale nikde inde neviem. Čo keď... Aha, tu je cestička, dobre, ideme dobre, okej. Čo keď sa začne dvíhať Oni? potopa? Už máme s tou skúseností, by sme na to trénovali, Áno, áno. tomu sme potopu točili furt. Máme 20 videí z potopy, kto ich ešte nevie, chodí si pozrieť. Už mám skúsenosti s tým, takže ja to pre ňou easy peasy. Ľavou zadnou Jasné, doslova. pohoda, bezručné brzdy. No a už sa blížime k čiernemu otvoru, chalani. Dúfam, že to je správny otvor, lebo ak nie, tak... Pozor! Jak idete Jaký rýchlo? pozor, brzdí, Rino, tu je koniec cesty, brzdí. Kamo, to fakt není východ. Je to východ. Ne, ty si ma potopil. Počkajme na Smile ešte, nech ideme spolu všetci traja. Ne! Poďme do vesmíru, Poďme do vesmíru. Do vesmíru? To čo je? Hej? Aha. Počkej, jak sa tu stmavilo Ja všetko. to Toto je To Jaká je cesta? čo, kámo? Toto je jak vonom v Last of Us. To si blázon, to ja to nechcem hrať toto. Chalani, To čo si mi dal, aký oný? Manéver. To čo tam je naľavo? Tam je niečo veľké naľavo, chalani, tuto. Nejaký monument Čo? obrovský, tuto. Toto je čo, ale kámo? Tak ideme za Smilom, počkaj. Smile už je kilometr od nás, kámo. Ale ozaj si extrémne ďaleko. Sa uvedom. Mám také rýchle auto. My sa držíme spolu, Smile sa náš vykašľal už, takže neviem, máme ísť A rovno? nečaká na nás, ide stále, A stále on je ďalej. tam naľavo vlastne, že? Idem postupne hore, lebo aj tak sa, kým sa vyšverám, tak vidie aj dojdete zatiaľ. No poďme na to, dávam launch control s piatočkou, aby som si odlepal prevodovku a poďme na to, boys. Tie prvé levely boli také ľahké, že chalani? Toto je úplne, že Bolo nekonečné. extrémne ľahké. Aha, dlhý vchod, chlapci, dlhý tunel. Yes! Konečne! Počkaj, to spolu musíme ísť. No čakám, že jasne, že čakám. Čo keď sme pred svojím koncom tejto veľkej expedície? Sme poďme. odhodlaní ísť do toho? Moje auto neťahá. Poďme na to. Poďme, už konečne. Poďme, uvidíme, či sa... To vyzerá dobre. Pane Bože, To je tu tma? konečne, mení sa bajom. Čo tam je? Počkaj. Ježiš, Oh. brzdí! To je Outlast. Chce tunel, kámo, už dosť. Ne, kámo, prečo? To nemá konca. Poďme proste takto, čím viac sa to progresuje, tak tým je to lepšie, poďme. Čiže mám také offroadové auto. Toto je zase čo za oné? Toto je cesta, že? Lebo je to také, že na schvál, akože aby ťa to zmiatlo. Tu je normálny obchod. Čo? Čo tu Kde hraje? ste išli? Doľava ste tu išli? Hej?
Normálne niečo hraje. Ja idem do tej druhej strany a vy choďte choďte doprava, doľava a uvidíte, že čo, kde, what's up. Ja som v nejakej dlhej ulici teraz. Toto vyzerá celkom dobre. Chalani, tu je nejaká iná cesta teraz. Je do hora. Ja som tam tiež. A teraz sú bude taká stena pred nami, iba, ne? No a narazíme. 9 a 3/4. Toto sú vestkov z garáže, kámo, ne? To Tu je nie. auto bugnuté v stene. Ja sa tu bojím, to čo je? Dajte odber Smilovi a Irinovi za to, že tu so mnou odolávajú a sú tu so mnou v tomto videu. Ja som za to veľmi vďačný, pretože čo keby ma tu nechali, ja som mohol zostať sám na backroom si celé, čo by som tu robil pre Boha. Ale ľúbi sa mi, že toto v podstate iba furt, že ideme dookola hore, že nemusíme tu blúdiť aspoň. Tu je auto so svetlami, kámo. Tu svieti auto. To trúbi. Aha. To auto trúbilo? Nie, ja som netrubil. Kámo, To trubilo. A to inak prešlo iba keď si išiel ty okolo. hej, to zatrúbil len vtedy. Chalanie, toto je taká, ja nechápem, jak to ten tvorca túto mapu takto poprepáva, že to je takéto šialené. Ja nechápem, ako, že vôbec niekto si dal tú námahu s tým. Ideme dobre, určite, progresujeme, stále sme napredujeme, stále. Ty vole, chalani, toto je extrém. No to je strašne creepy, keď vidím zaparkované auto, to aj v realite. Ja v realite, keď vidím zaparkované auto, tak odchádzam preč. Tak ale nie hen tak, keď sú tam nastakovaní, aké byť zbičeci mafiani. A také isté všetko rovnaké. No presne, to iba backroom sa môže stať. Kamera, toto je zase čo za točenú. Kamo, ja iba točím a joystick už je vylomený skoro môj joystick na... Jak táto mapa môže byť takáto veľká, nekonečná stále. Dobre, už sme na vrchu, počkaj, už 600 MB mala ináč reálne iba. Fú, tak teraz kam? Určite doľava. Ideme, let's go. Tento autor nás doslova, že trolil, kámo. Bože, to už zase, kde ideme? Ja už nejdem točiť s tebou nikdy žiadne video. Ja mám tak zlé auto do zakrút, ja iba trošku pridám a už sa mi vytáča, už sa mi drifty robím. Ešte koľko pôjdeme hore? Ja nemôžem ani pridať plyn poriadne, lebo mňa furt vytáča do strán. Tuto má tá navigácia, má ísť asi doprava, že? Tak idem doprava, dobre. Tu sa nedá ísť, tam sa dá ísť ešte tuto. Tak asi takto, ne? Absolútne žiadnu logiku toto teraz nemá. Toto je proste bludisko. Tuto sú tie kopy, tu sme neboli ešte, kámo. Pozri sa, tu je one. Aha. A tu je ďalšia cesta. Ideme dobre. Ja si len rovno pôjdeme, podľa mňa, a zmení sa level, tak si čakaj. Dúfam, že to bude, že ste v cieli. No vyzerá to tak, lebo toto je backroom schodba, zase ten prvý level stena, takže toto vyzerá, že sme v cieli, kámo. Rinko, poď sem ku mne, tu sa dáme na tento štart. Tuto odtiaľ to odštartujeme. Vyturujeme motory. Ja už vás nevidím. Ja už si neviem vrátiť naspäť. Ani ja už. No a ideme. Smile ľudí za nami, poď, rozbehni sa, lebo už sa rúti. Poď. Pozor! Jaký pozor? On už je za nami. Pozor! On je backroom z auto. Jej! Padnite! On je backroom z auto. To čo sa tu nejaké čiary robia? Ja mám pocit, že nejdem. To už musí byť koniec, kámo. Kde je svetlo? To čo je? To čo je? Kam? To čo Kam sa ideme? stalo? Kam ideme? To čo sa stalo? To je čo? To čo sa deje? Počuješ to? Uj, to čo je? Tam je svetlo dole nejaké. Ja som sa niekde rozbil. Vidíš svetlo na konci tunela. To je extrémne creepy. Sme v cieli? Prosím, že áno. Kde je one? Tam je nejaká diera, kámo. Poď. Tam je... Aha, sme tu! Yes! Yes, dobre. Yes! Vyhrali sme to! Ľudia, ďakujem za pozeranie tohto videjka. Pokiaľ sa video páči, dajte prosím like a odber. Dajte chalanom odber za to, že tu vydržali so mnou celú tú hodinu a pol trpieť túto veľkú Aj mapu. 4 odbery, prosím. Lúčime sa s vami a čaute! Čaute ľudia, máte sa krásne.